provitamín A. Provitamín A je veľmi dôležitý odvodený lipid, pretože v telách živočíchov sa mení na vitamín A. K postruhanej mrkve pridáme benzén. Obsah skúmavky dôkladne pretrepeme. Necháme stáť. Takto pripravený výluh prelejeme do čistej skúmavky. Následne k výluhu pridáme koncentrovanú kyselinu sírovú. Sledujeme vznik modrozeleného sfarbenia na rozhraní dvoch vrstiev. Týmto pokusom sme dokázali provitamín A v koreni mrkvy.